listia vyhoď hore, no. Lili, tu poď a toto listie chyť. Tu, toto. Skôr tak chyť a tak ho chyť. Tak naber veľa do ručky a vyhoď ho hore. No a teraz ho vyhoď hore do vzduchu. Ukáž, či vieš vysoko ho hore vyhodiť. Tak, Liliana, poď. No. To by začal snieh. Vyhoď ho, Lili, vysoko, do hlavu. Kto vyššie vyhodí? No, Liliana, kto vyššie vyhodí? Pozri sa, babka vyššie. No, a Liliana, daj. Ešte raz. A skús ešte raz. Tak vysoko, vysoko. Mamo, nohavice jej padajú. Šerbet holej. Ježiš, to vyšlo.